lekcia na prírodovede o planetách. Ako projekt si robia planéty, balóny, ktoré oletujú novinami, ktoré budú potom malovať. Rozdelili sa do skupín. A toto sú naši reportéri. 1, 2. Takže povedz nám niečo o planéte Venuša. Venušu zahaľujú mraky ničivých plynov. Je to najhorúcejšia planéta. Otáča sa tak pomaly, že jej deň je dlhší ako jej rok. Okolo svojej osy sa otáča v opačnom smere ako ostatné planéty. To všetko. Aha, dobre. Alright. Teraz počkaj. Hej, Sofinka. Treba zmyť hlavu. A to keď uschne to Ako vyrábali Marianka. Nafúkali sme balón, potom sme ho oblepili Nie? potom ho budeme vysačovať. Ariana? No Sofia. Nemáš Jak? Ty to nám nič nepovedia. Hlavne sa bude táto planeta sušiť a pondelok to dorábame, vyfarbíme. Vyfarbíme to temperkami a tuto zapichneme špajdu a napíšeme, jaká to je planeta. A čo to je za planetu? Neviem. Aha. Že ja viem napríklad Urán. Naša je tu. A toto je naša planéta a táto planéta sa volá Neptún. Aké farby? Modrej. Aha. Viete nám o niečo povedať? Ja. Neptún sa podobá Uránu, iba je menšie a má viac ako 8 mesiacov. Otáča sa rýchlo, deň na ňom trvá len 18 pozemských hodín. Dobre, ďakujeme.